šéf-kuchár Martin Novák a chuť je pre mňa na prvom mieste. Preto som sa spojil s Teskom, ktoré vždy starostlivo dbá na kvalitu a dostupnosť surovín. Spoločne vám prinášame recepty na chutné jedlá, ktoré si ľahko pripravíte aj u vás doma, pretože chuť rozhoduje. Pripravil som si pre vás recept, ktorý u nás doma je veľmi obľúbený a hlavne u mojich detí. Sú to cuketovo-mrkvové plácky s vločkami, obohatené troškou kyslej smotany a s údeným lososom. Je to výborná kombinácia, tak si poďme spraviť tento skvelý recept. Prvou vecou, ktorú musíme spraviť, je to, že si ošupeme mrkvu, ktorú ja už mám ošupanú dopredu. Takto si ju pekne nastruháme na tomto struháku. Ja osobne preferujem takú tú hrúbku, ako keby sme do polievky strúhali syr. Ďalšou surovinou podstatnou do tohto jedla je cuketa. Tu sme si najprv dobre umyli, následne sa zbavíme týchto koncov a takisto ju opäť ako mrkvu nastrúhame na tom istom strúháku. Podstatnou vecou v tomto jedle je to, aby sme si tieto vločky nasucho opiekli. Dodá to tomu jedlu takú veľmi príjemnú chuť. Musíme pri tom stáť a premiešavať to, pretože vám to veľmi rýchlo dokáže zhorieť. Tak dajte na to bacha. Takže vločky už máme opečené, pekne ich takto pridáme k nastrúhanej mrkve cuketou. Pridáme si k tomu vajíčka, trošku koreňa, trošku soli. Samozrejme nemôže chýbať dobrý olivový olej. Tak a túto zmesku si dobre vypracujeme na vláčne cesto. Takto vymiešané cesto si chvíľu necháme odpočívať a následne ho potom opečieme na panvici alebo v rúre s olivovým olejom. Najlepším spôsobom, ako robiť placky, je takto na plech dať masný papier, pretože sa vám to neprilepí. Ja to ešte vždy poistím kvapkou olivového oleja a potom už len párujem samotné placky. Podľa výšky a hrúbky bude aj čas pečenia. Ja ich väčšinou pečem na 200 stupňov okolo 10-12 minút, ale samozrejme, keď si urobíte tie placky vyššie, tak ich budete musieť pieť viac. Placky máme vyparované, tak šup s nimi do rúry. Placky sa nám upiekli a teraz ich poďme pekne naservírovať. Ja som využil takýto zaujímavý tanierik, takto si dáme placky. K tomu som si vybral kyslú smotanu. No a druhou surovinou, ktorú som si vybral, bude práve údený losos. Plátky lososa si takto pekne naukladáme na vrch. Na vrch dáme trošku smotany. Všetko si dozdobíme kúskami kôpru. Ja to ešte raz prelejem troškou olivového oleja. Táto rýchla večera je hotová. Ja vám prajem dobrú chuť a nezabudnite, že chuť rozhoduje.